pizzu si neobjednáme? Čo, youtuber? Či si neobjednáme pizzu? No dáš sa mi hlavný. Lebo... Škola, čo to bolo na obed? Miško, ty si geniálny! Je tu, počkaj, ale teraz vážne. Je tu reťazku, je dobre teraz? Tomu her, zazrbanec. Sa nestojí. Musí byť, ja. Že si sa? Ja na čurlík. Ju som tak nechutne kopol. Robil som tu mlynské koleso. Kopol som tak nechutne do hlavy. Ak nemá otraz mozgu, tak je potom Arnold Schwarzenegger alebo Superman, lebo ja nechápem. Dobre. Nikajúce. Skúsať ruky raz pri sebe, aby si sa menej hýbal, vieš? Počkaj, skúsať. Aby sa tak netriasol, dobre? Dobre, pomeň na to, hej. Mami? Chce sa mi srať. To váže sa mi jeden človek? Nie, dobre. Žebrák! To sa mi ľudia, hej. Držíš v pohode? To bude taká posluka tvoja. Pohodka. Mám nejaké bicaky. Nikto to není. Ja to vyrieším. Lebo Tomko ide rieši. Dneska to zobrá hlavne, hej. Ja som jej... ...lavý vnuk. Vlastne, ja som... Jej otec mal dve mami. A tie mami mali troch bratrov, ktorí boli teplí a adoptovali si spolu deti. A tie tri deti, štyri deti, sa pohádali. A jedným z nich bol môj detko, kým si nezmenil orientáciu a rasu. A Gizka Ojová je vlastne mimozemšťan, ktorý sa tvári, že je černok v Afrike, lenže ak prišla na Slovensko, tak sa musela zatvárať, že je beloch. Teda išla na plastickú operáciu, nie ako Michael Jackson. A teraz je tu a vlastne ona je reptilian, ktorý sa snaží nás vyvražiť náš ľud, humanistický, aby vládol na tejto planete. To je všetko. Do ťa všetko klopať. Do ťa všetko. Dajme party. Ešte raz. Party. Ešte k tomu koupratovačka. Keď si sám vyleješ vodu na seba. Až tak som sex. Tu. Matere. Sej. Až tak som sexy, nie? Tomu ver. Druhýkrát som na seba vylial vodu za niečo. Prvýkrát to bolo, že som prehral o Fortnite s Laurou. Druhýkrát, chod za mnou. To bolo to, že som to spravil z vlastnej vôle. Dobro, bolo. Dobre, čo tu spravíme? Toto bude to, že... Je. Yeah. Aj na skrýša. Počkaj, na chvíľu. Dobre. Lebo ja, ty vlastne vidíš tajto, hej? Že spravíš takéto pohyb, hej, že... Týmto okna skočíš. A takto pôjdeš pomaly. Hej, sa za mnou. Nie, ja vyskočím tam. Počkaj, no, ešte raz. Ktorým. Teraz im natočiť strednú scénu, kde akože ja idem po schodoch hore. Ja pôjdem po pravej strane, ty pôjdeš po ľavej. Pôjdeš vlastne až sem. Ja pôjdem... Tomáš! Počkaj! Tomáš! Čo je? Neroč ma teraz na Fortnite! Presial si 500 odberateľov! Čo, že je to vážne? Presiel si 500 odberateľov! To vážne?
A čo teraz? Teraz spravím nízke koleso. Nevadí. Pokračujeme ďalej, kde sa ešte stalo. A čo teraz? Ešte stalo. To je koniec? Akože sa nič nestalo. Čo? Akože sa nič nestalo. To prestrídeš? Nie, teraz není reálne, hej. Počkaj, čo? Prestrídem, to bude vanka. No. Teraz? A čo teraz? Teraz skočím z okna. Ty musíš prejsť tak. Alebo nie, nie, nie. Ty si nemusel prejsť. Ty vlastne, ty prejdeš... To čo stále? Ty prejdeš potom... Tak to spravíš. Alebo nie, ty iba potom spravíš taký rýchly pohyb. Ty si nebudeš či prešli to... Áno. Dobre, ešte raz posledný trávok. Dobre, mám to vypnúť? Ne, poď ďalej. Tomáš! Čiže kameruješ? Áno. Ja ešte raz, ja som si... Čo je? Tomáš, to... Tomáš! Ok, ešte raz. Čo je? Nerukávam Fortnite. Tomáš, Tomáš! Čo je? Presal si 500 odberateľov! Vážne? A čo teraz? Teraz práve mesiac. Vrnické koleso, nie stojku! Aj stojku môžeš. Vrnickú stojku. Keď ešte zadrieš to. Spravil pred rokom, ten prázdny. Vrnickú stojku? Áno. Co tak volá? Ja dal zaholba, okej. Stoj. Koľko je na paliček, prosím ťa? Jak paliček? Bravo. No? Tomáš, Tomáš! Čo je? Čo sa deje? Presial si 500 odberateľov! No, vážne? A čo teraz? Teraz spravím mlínsku koleso. Čo si mlínsku koleso? Blízko koleso. Nevadí. Tomášová slovenčina. Jebáme plína. Ešte raz? Ešte raz. Koľko tie dvere budem otvárať? Blízko koleso. No je, sám pošlám do ryti, žiadny sám, o to už nebude točiť, nikdy moje žiadne videá budeš točiť len ty. Fajn. Sám, to si zapamätaj, to si tam dám. Dajme party. Ešte raz. Party. Tomáš, Tomáš! Čo je? Čo sa deje? Hrám Fortnite, neruš ma. Presial si 500 odberateľov! Vážne? Ešte ja žiť, pozorám. Ja som sa teraz začal smáť. Ty si nevypočul? Počul, ale nie. Prosím, aby ja zapnul a neotvoril. Vieš, že mám kľúče? Tie kľúče sú také... Takto vyzerajú. Nájdeš ich v mojej izbe. Vieš, ako vyzerajú moje kľúče? Je tam taká zelená gulička, zlaté jakačko. Nájdeš ich.
Ja, pani, neviem, ako som zaostrený, čakajte. A dobre. A dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo. Ak áno, nezabudnite dať ten like, odber. A bodka. Ale nie. Na tomto videjku bolo strašno na roboty. Vidíte, že teraz som ešte naskočil z okna. A super vec, takéto videá točí pre vás, veľmi sa mi to ľúbi. Dúfam, že ma tam budete podporovať, že to budem môcť točiť aj ďalej takéto videá. Lebo je to fakt zabavka popri škole. Aspoň nemám čas na depkarčenie a ostatné hlúposti. A robím, čo ma baví. Ďakujem veľmi pekne. A čaute. OK, čau, ty. OK, čau, ty, ktorý si jeden z tých prvých 500 odberateľov, ktorý mi dal na tomto kanáli like a odber. Chcel by som ti veľmi pekne poďakovať. Si, poď sem.